vítaj u nás. A ďakujem, že prišli. Som rada, že môžem privítať Michala Libanca, ktorého som spoznala vlastne jednak počas jeho služby a nedávno aj v Nici na takom celoslovenskom stretnutí cirkevnom. On už o sebe povie viacej a tá služba je veľmi špecifická, vo väzniciach evangelizačná, čo zase súvisia s našim katolickým domom evangelizácie. Takisto sa to bude aj nahrávať, takže som rada, že môžeme takto spraviť trošku dosah do spoločnosti aj týmto štýlom. Takže ďakujem, že si tu a povedz celkým si, čo robíš a vlastne čo máš na srdci. Áno, jasné. Ďakujem. Dobre, tak teším sa, že som tu. Tak ja som bol minulý týždeň v Bratislave, bol som v Karlovej Vsi, túto kúsok to bolo, tak sme boli tak na takom svedectve s lamackými chválami. A vlastne s túto kapelu, s tými lamackými chválami sme vlastne začali pred 8,5 roka, skoro je to už 9. Vlastne prvýkrát som ich zavolal do Leopoldovskej väznice. A hlavne, čo je také dôležité, bolo to, že ja som tam pracoval ako pedagóg. 20 rokov som pracoval v Leopoldovskej väznice. A neviem, či viete, jak vyzerá Leopoldovská väznica, to je takáto 6-cipá hviezda. To je taká obrovská pevnosť, jak bol napríklad Viedeň. Ona bola vlastne postavená proti Turkom, aby ho nedobili. A vlastne vnútri, v tej pevnosti, to sú také obrovské múry, väčšie než je toto poschodie, vlastne okolo 2 kilometrov, hore je elektrika. A vlastne vnútri sa nachádzalo prvé mesto, ktoré nebolo dobité ani Turkami. A vlastne potom z toho spravili v roku 1800 vlastne pevnosť takú väzenskú. No a donútra tejto pevnosti spravili ešte taký špeciálny hrad, ktorý bol v roku 1990 vypálený počas búry v Leopoldove. No a vlastne bolo zrekonštruovaný v roku 2005, plus minus, neviem, nepamätám si to presne. A vlastne tam som pracoval. Tam som pracoval ako pedagóg, lebo to je to je vlastne taká väznica vo väznici. A vlastne tam sú také tie najťažšie prípady, možno zo Slovenska. Iba vám to tak presvetlím, že napríklad plus minus 10 000 odsúdených a obvinených je na Slovensku. A je to v rôznych väzniciach. Taká najdôležitejšia vec je, že taký ten lievik, to najhoršie tých 1000, tak to je práve v tom Leopoldove. A vlastne práve v tej pevnosti, v tom hrade. No a tam som pracoval na D1, maximálny stupeň stráženia C, to znamená, že to je diferenčná skupina C. Diferenčná skupina C znamená to, že sú to odsúdení neprispôsobiví, neplnia program zaobchádzania, nemajú kritický postup spáchané trestnej činnosti, vlastne bagatelizujú nejakým spôsobom to, čo spravili. No a ja som tam vlastne bol a to C je to, že oni sa nejakým spôsobom nechcú zmeniť, nechcú sa obrátiť. Oni vlastne tak, ako žili vonku, tak vy napríklad, kebyže nám sa to stane, že sa niečo nám stane, že máme nejakú potičku so zákonom a ideme náhodou do väznice, čo sa môže stať, aj sa stáva, napríklad, že niekoho zrazíte na prechode a podobné veci, tak môžete skončiť vo väznici, ale my sa snažíme poslúchať, chceme sa zaradiť do práce, aby nás čo najskôršie prepustili. Ale títo odsúdení, ktorí majú recidívu 20-30 krát už boli vo výkone trestu, tak oni sú tam ako doma. To znamená, že úplne ináč tam pristupujú a vlastne to C-čko, to je to na úvodzovkách najhoršie, že proste sú neprispôsobiví, bijú sa. No a práve týchto ľudí som mal ja na tom oddieli. A v rámci väzenskej služby je KOČ, kultúrno-osvetová činnosť. To znamená, že aj pre odsúdených nejakú kultúru robíme, viete, možno že nejaké divadlo alebo zavoláme nejakú kapelu. A toto bolo také zaujímavé, že vždy sa pýtam ľudí, že viete, keď máte napríklad školu, je tam 1000 ľudí a príde napríklad nejaká speváčka, napríklad Simona Martasová, hoci to, a majú vybrať tých 100 žiakov. Koho vyberú? No tí, čo možno, že robia nejaké olympiády, tí, ktorí majú dobré známky, ľudia za odmenu. No a predstavte si, že takto raz za čas prišiel do Leopoldova nejaký koncert, 2-krát do roka, ale nikdy nevybrali tých našich. Nikdy nevybrali tých C-čkarov. Lebo tí tam mali disciplinárne tresty a všetko to bolo za odmenu. No a vlastne jednalo sa o to, že ja som išiel za nadriadenými a chcel som vybaviť túto kapelu, tú chválovú, lamacké chvály a išiel za nadriadenými a hovorím, že ja by som chcel od vás jednu vec, aby ste im dali raz šancu. Len raz mi im dajte šancu. Ako ich mám zmeniť, keď im nedáme šancu? Keď ich nemotivujeme? A tak mi povedali, že dobre, na tvoje riziko, ale musíš to spraviť v hrade. To znamená, nemohol som ísť to inde robiť na miestnosť na to určenú, ale musel som to spraviť v tom hrade, lebo tam boli dovolené C-čkári a OŠZ je oddelené špecializovaného zaobchádzania. To je úplne taká špeciálna
špeciálna oblasť. Ja môžem povedať len jeden príklad, že keď som prvýkrát nastúpil do väznice, prvý týždeň, tak som bol pozrieť všetky tie oddelenia a keď som prišiel na OŠZ, tak hovorím, že Michal, nezlakni sa. A som nevedel, čo mám čakať. A vlastne ja som sa pozrel cez ten priezor, cez tú celu a vlastne tam bol chlap, ktorý bol takto preložený nohy mal a ja som sa na pozeral aj 2 minúty a on len takto a len tak z hľavu, úplne jak kebyže vidíte zombie proste. Úplne jak kebyže človek vypatý, mimo reality a proste toto sú takí tí ľudia, ktorí sú tak inač. Takže, a predstavte, že týchto mi teda dovolili C-čkara OŠS a bolo to také úsmevné, lebo my sme dovolili mi do takej miestnosti trošku väčšie od tohto a bola to ping-pongáreň. Tak pospratávali stoly, všetko, došli chlapi, začali sa rozkladať. A také zaujímavé bolo na tom to, že došol Braňo Letko a hovorí mi, Michal, počúvaj ma, čo tu títo chlapci spravili? Bolo tam 48 chlapov, viete. A ja mu hovorím, no 80% je za vraždu, plus volačo k tomu. A on, čo? A hovorí, kedy to ty s tými plexisklami? Viete, si myslíte, akože policajti, že prídu. A ja mu hovorím, no som tu ja, ten referent a tá kamera. Tak už bol taký vybavený. Ale bolo to také zaujímavé, lebo viete, jak som prišiel, vy sedíte, počúvate. A tam, keď prídete a tí chlapi vlastne nešli kvôli tomu, je tam bola aká kresťanská akcia. Ich vôbec nezaujíma, či to bola aká kresťanská vec. Oni proste boli, lebo 15 rokov nikde nebol. 23 hodín na takejto cele. Hodinu na vychádzke. On proste neriešil volačo, on potreboval prísť, sadnúť si, nech tam je čokoľvek. No a vlastne tí chlapi, keď prišli, tak to bolo také, jak keď detektív bol, čo, nazdar, viete, si ruky podávali medzi sebou a tak. A tak vyrušovali. No ale vieme, keď začnú hrať tí chvály, to sú žalmy, tak po tretej piesni som všimol, že prestali vyrušovať a zmenila sa atmosféra. Vždycky to takto je. Chodím každý týždeň priemere do jednej väznice a vždycky to je. Keď Duch Svätý príde, zmení atmosféru. Nie my, nie nástroje, ale to, že to je Božie slovo. A vtedy po tretej piesni vystúpil taký právnik, on má takú košielku a som ho zavolal na svedectvo, ja vám hovorím, ja tak sa tam postavil takto pred nich a hovorí, že niektorí z vás tu zastupujem, on že no, dobre. A hovorí, viete, že on hovorí, že mal som také veľké problémy v oblasti brucha a tak som musel ísť do nemocnice, skontrolovali ma. No a jak ma skontrolovali, povedali, že mám nádor na hrubom čreve, tak ma hneď poslali doktori, museli ma rozrezať, zo spodku ma zašili, viete, čo myslím. A on tam pred tými odsudenými takto vyťahol košelu a ukázal im ten vývod, čo mal toto, ten sáčok. Oni pozerali, lebo aj oni, niektorí samozrejme to mali. A že, prečo to robí? A on hovorí, viete, a potom za pol roka som musel ísť znova na kontrolu, viete, aby ma skontrolovať, či sa mi to nerozširuje. A keď ma kontrolovali, tak zistili mi, že sa mi to rozšírilo, tak hneď som musel ísť znova na operáciu. Ale keď ma otvorili a tí metastázy mi začali stahovať z kosti. A zistili, že to mám skoro v každom orgáne, tak ma zašili a povedali mi, choď domov sa rozlučiť s rodinou. Máš týždeň, maximálne 2 týždne života. On má vtedy 5 detí, tak si viete predstaviť, keď prišiel domov a keď povedal verdikt doktora, diagnózu doktora, tak tam samozrejme vždy prichádza pláč, zúfalstvo, depresia, smútok, strach. Ale my máme, kresťania idú bez návice. My máme nádej živého Krista. A u nás to funguje tak, aj u nás rodiny, napríklad moja manželka, každý deň nám chodia úmysly. Každý jeden deň, není dňa, kedy by nám nedošlo úmysel, sa máme za niečo modliť. A my to vlastne, moja manželka to posiela do spoločenstiev rôznych. Ja mám špeciálne, v Dizmase máme ďalších 185 modlitebníkov a večer sa modlí ľudí viac, to ja potom poviem všetko, aj to nie je podstatné, ale takto to fungovalo, že sa ľudia začali modliť. A modlitba je príhovor k Bohu. A ten chlap tam vtedy zdvihol ruku a hovorí, a dneska je tomu 7 rokov, čo sem na rakovina utekla. Dneska je tomu 16 rokov. Pred 3 týždňami som s tým chlapom volal. A vtedy sa stala jedna vec. Zbadal som jedného chlapa, ktorý mal takto oči hore a klipkal s očami. Viete prečo? Lebo sa mu stalo plakať, ale nechce byť slabok medzi tými druhými. A raz som takto išiel nabok a pozerám na jedného a ten takto sedel, mal
Mal dole hlavu a plakal. A ja som toho chlapa spoznal. Ten chlap, keď bol vonku, zobral auto, otvoril kufer. Vyťahol chlapa za vlasy do kufra, dal tam ril, zobral ho do lesa, otvoril kufer, dal mu devinu v hlave, musel si kopať hrob a tam ho zastrelil. A keby vtedy prídem na tých chválach za ním a zaživa mu odrežem nohu zaživa, tak ten chlap by nevyronil slzu. Taký mal prach bolesti posunutý. Ale ja ti hovorím, že on tam bol a plakal. Ale neplakal kvôli tomu, že ho čo bolelo. Ale že mu Duch Svätý ukazoval veci, ktoré neboli správne v jeho živote. Veci, ktoré ho každý deň mučia, keď zaspával v noci. A vtedy som pochopil jednu vec. Ja som zistil, že Boh môže konať nielen vonku, ale že môže konať aj za múrmi väznic, aj sa chce dotýkať aj vrahov. Samozrejme som to čítal aj vo Svetom písme, že neprišiel mať spravodlivých, ale hriešnikov. Samozrejme sme to tam videli, ale prijať to, keď vás tí ľudia klamú každý deň a dávať im šancu veľmi náročné. A tak som sa to modlila. Ja ako pedagóg som mal vtedy na starosti jeden oddiel, to bolo asi 40-50 ľudí. A mal som dva krúžky. Mal som krúžky chovateľský a výtvarný. Ale ja neviem ani kresliť a neviem ani chovať. Jediné, čo vieme to, že každý ráno stávam o 5:30 na kolena, modlím sa a o 6:30 idem do kostola. Každý deň. Niekedy samozrejme môžem ísť večer. Ale 7 rokov sa snažím chodiť každý deň, okrem toho, keď som chorý. A tak som išiel za mojimi nadriadenými znovu a hovorím im, počúvajte, potrebujem od vás jednu vec. Dajte mi krúžok, ktorý budem reálne vykonávať, nielen na papieri. Viete, to myslím, nielen štatistika, ale že to reálne vykonám. Tak mi dali biblický krúžok. A každý krúžok je nadstavený pre 40-50 odsudených. A oni mi došli a povedali, Michal, ale my ti nedávame štandardný krúžok, dávame ti celoústavový. Ja hovorím, čo to znamená? Že si dávame 1100 odsudených. Ja hovorím, chvála ti, Pane, Boh je dobrý. A potom som dostal facku. Kto sa pôjde s pedagógom von modliť? Našli sa dvaja. Jeden hral na gitare, druhý čítal Sväté písmo, modlil sa ruženec. Pamätám si to, jak teraz, boli sme vonku na takých hlavičkách. On tam spieval takú pesničku Emanuel. A hovorím, Bože, čo tu ja s týmto tvojím mám robiť? A proste začali sme sa stretávať 2-krát, 3-krát do týždňa vonku, na ihrisku. A začali prichádzať ďalší odsúdení. Ale oni tiež neprichádzali s tým úmyslom, ako to bolo predtým, že všetci sú kresťania. Ale tým, že sme vonku a oni mohli ísť len raz za mesiac na ihrisko. Tak ja som s nimi sedel na tom ihrisku vonku, viete, nemuseli byť za mrežami, mohli byť s nami. No tak si zahrali trošku, oddychli si na slniečku. Ale tým, že začalo sa hrať, že sa začali spievať, začali sme sa modliť. A tak sme to robili 2-krát, 3-krát do týždňa. Tak tí ľudia sa začali meniť. A zrazu som zistil, za 3-4 mesiace nás tam bolo 20. A vtedy mi povedali, pán pedagóg, neviem, ja vám to iba tak poviem, neviem, či si to dokážete predstaviť, že by 20 chlapov sedelo takto v okolí, ozaj chlapov, aj mafiánov. A oni hrali na gitare o 3:30, keď všetko bolo preč, na ihrisku, zdvíhali ruky, alebo sa modlili a z celej síly kričali, ako chválili Boha piesňami. To bola atomová bomba. 3-krát do týždňa. Proste ja nebudem vám tu hovoriť, ako to bolo, keď začali kričať, ale to 20-30 chlapov, keď takí kričí, lebo oni sa nehambili, oni neriešili, či vedia spievať alebo nie. Samozrejme, že nevedeli niektorí spievať. Ale proste z plného hrdla chválili Boha. To je proste... Ja vám to vysvetlím, že keď človek uverí Ježiša, keď padne, jak Mária padla ku Kristovi nohám a začala mu poskávať nohy, tak hovorí Ježiš Šimonovi, Šimon, kto ma bude viac milovať? Tom, komu sme odpustili 50 alebo 500. Hovorí, 500. A hneď tým odpustil 20 000. Takže títo neberú tak, že idú a
že sú takí, že áno, že uverili sme a budeme... Nie, tam buď si alebo si nie. Ty prídeš na celu a tak tam zežerú. Proste ty musíš stať na Kristovi. Nemôže byť položený iný základ ako ten, ktorý je položený Ježiš Kristus. Ty keď ideš vôbec von, tak oni tam všetci vidia. To je strašne náročné prostredie. Neviem, či si dokážete ich predstaviť, keď žijeme v duchovnom svete. Keď žijeme v duchovnom svete. A my žijeme. A keď chodili a bolo aj to zlo a Pán Ježiš vyhánal to zlo z tých ľudí. Kde si myslíte, tí najhorší ľudia, kde sú? Kde sú, kde ich spoločnosť nechce? Na začiatku som to povedal, kde sú. Z 10 000 najhorších tam. Takže ono to je také náročné. Oni sú tam boli napríklad na tých mrežach. Čo je to tam? Viete, ja som s nima robil, je to také náročné. Je to krásne, tam vidíte strašne duchovný svet, tam strašne vidíte. Lebo tam sa to úplne oddeluje. Tuto sa to tak všetko tak mieša. Je to také zahmlené, ale tam je to úplne jasné každé. No ale chcel som len tak povedať mimo toho a tí chlapi, keď tam vlastne vtedy chválili, bolo asi 25, tak mi hovorili, pán pedagóg, my sme sa steli ako volať. Oni ste mať akože taký gang, alebo čo to je. A ja hovorím, a čo ako by ste sa steli volať? A on hovorí, že ja hovorím, že nech sa páči. A on hovorí, že retáze, uväznený, Božie milosrdenstvo, skala. Hovorím, dobre, chlapi. Musíme sa na to modliť, lebo to nemôže byť z brucha, ale z ducha. A sme sa to modlili a za 2 mesiace, už som aj zabudol, že sme sa mali nejako volať a sa chválilo. A v strede modlitieb položil gitaru a hovorí, budeme sa volať Dismas. Čo? Ja som nevedel, čo je Dismas. Viete, čo je Dismas? Ja som to nevedel. A kúkam sa na ho a on mi hovorí, pán pedagóg, viete, koľko bol na Kalvárii krížov, keď Krista ukrižovali? A mu hovorím, jem 3. V strede bol nevinný Ježiš. Ale po boku boli odsúdení na smrť. A ten naľavo sa rúhal Bohu a hovorí, ak si Boží syn, zostup s krížami, uveríme v teba. Ale ten napravo ho zahriakol a hovorí mu, ty sa nebojíš Boha. Veď my sme odsúdení spravodlivo. My sme si to skutkami zaslúžili, že tu teraz visíme. Ale on nespravil nič zle. Vtedy sa pozrie na Ježiša, na Boha a hovorí mu, Páne, spomeň si na mňa, keď prídeš do Božieho kráľovstva. Ježiš Kristus vtedy, keď umieral, keď má púce zadaté vodou, sa s láskou na mňa pozerá a hovorím ti ešte dnes. Ešte dnes bude so mnou v ráji, ešte dnes. Ten napravo odsúdený za vraždu sa volal Dismas. A toto chodíme hovoriť priemerne každý týždeň. 8,5 do jednej väznice, že aj oni dostali šancu. Že keď padnú na kolena a budú prosiť Boha, není hriech, ktorý by ich Boh neodpustil. A toto je také dôležité, že ťažko mi to bolo aj pochopiť. Keď čítate tie psychologické profily, čo tam ten vrah robil a to všetko. A že Boh dokáže mu dať šancu. Samozrejme sa stretávajú ľuďmi vonku, kresťanmi, čo chodia do kostola. Hľadám si nemyslí, že ten vrah bude spasený. Lebo to ľuďmi stretáme vonku. Veď ja som nič neurobil, viete, ja som nikoho nezabil. Ale to funguje úplne ináč. Lebo Ježiš ozaj prišiel volať nie spravodlivých, ale hriešnikov, aby sa obratili a kajali. Vždycky na začiatku hovoril aj Ján Krstiteľ, priblížilo sa Božie kráľovstvo, robte pokánie. A to je také na to nádherné. A ja vidím takú radosť tom. No a keď sme takto boli vlastne s tými chlapmi, sme sa stretávali, tak oni mi začali, pán pedagóg, a čo? A čo budeme robiť? Čo budeme robiť? My nemôžeme nič robiť. Viete, furt sme na celé, zavretí. Čo my budeme robiť? A jeden hovorí, budeme sa modliť. Tak odvtedy, každý deň o 8:00, tu mám telefón, keď mám 8 hodín, tak mi začne zvoniť budík. Každý deň o 8:00. Každý deň o 8:00 máme nejaký úmysel, ľudia nám posielajú, tak ja to dám do úmyslov a modlíme sa. Vtedy nás bolo 20-25. A Teraz máme tieto modlitby o 8:00, ale už už máme 700 ľudí vo väznici, 730 vonku z väznice, teda 1430 ľudí plus samozrejme civili, čo slúžime v Dismase a 27 kňazov a jeden biskup na tento úmysel žehna. Každý jeden deň. 27 kňazov, 1400 odsúdených a jeden biskup na to žehna. Každý jeden deň. Teraz som bol
Cabaj Čapore, v nedelu som bol svedčiť. A tam, jak som svedčil, tak prišla taká pani, viete, zobrala mi mikrofón, že ja musím volať, čo vám povedať, že modlili ste sa za moju kamarátku. A že bolo to všetko dobre. Mala ako rakovinu prsníka. Že už nemá. Tak sme sa tak chválili Boha. To len tak, akože, že aj oni, tí ľudia mi píšu, potrebujú. Ja, keď vidím, koľko ľudí potrebuje modlitbu, každý má problém. Takže to len toľko, to tak mimo vybočenie. No a keď mi toto povedali, sme sa volali a povedal, že budeme sa modliť, tak odtedy sa teda modlíme. A viete, ľudia sa začali meniť. Napríklad raz som bol v robote a sedel som a zazvonil mi telefón. Už som fajrontoval, nič som nerobil. Z jeho som hovoril, Michal, počúvaj ma. On robí na takom najhoršom oddele. Tež učečkárov hovorí, počúvaj ma, mám tam tú problémovú celú vyštých 9. Reku, vím, poznám ich. Počúvam, robil som takú nepravidelnú kontrolu cieľ a jak som tam išiel, tak pozerám a tí chlapi tam kláčali. A ja ho sa ich pýtal, chlapi, čo ste robili? A hovorí, modlili sme sa. 500 Otče nášho. Za toho referenta. Keď človek začne rozsievať modlitbu, číta Božie slovo a je do pokáňa, tak vtedy začne aj tú úrodu mať. Lebo čo zaseješ, čo si budeš aj žať, Boh sa vysmiať nenechá. Čo zaseješ, to si budeš aj žať. Keď si sial pre telo, budeš sa poružené. Keď si sial pre ducha, budeš mať večný život. A keď som videl, že tí chlapi sa menia, tak som vnímal takú jednu vec. Viete, keď som tam tých chlapov videl, tak za každým jedným chlapom je nejaká obeť. Obeť vonku. Hoci čo spravil. Keď niekoho zabil, rodina ho preklína. Keď niekomu ublížil, alebo obral ho peniaze, rodina ho preklína. A potom druhý rozmer je, že má doma deti. Väčšinou každý má deti a aj žijúce rodiny. A jeho zavreli do basy. A tí deti mu volajú a hovoria, ocko, prosím ťa, kedy prídeš? My máme od mamu čo jesť. Kedy prídeš? Za 2 mesiace telefonát. Ocko, keď neprídeš, neberú nás do detského domova. A tretí rozmer je jeho mama. Tam povie, ty už si není môj syn, ja už nemám syna. A vtedy vás dajú na takú malú celu, zavrú vás tam 23 hodín na cele, vy vyjdete von na hodinu, to je takáto miestnosť, trošku vyššie stropy, hore Kári rohoš, keď viete, čo je Kári rohoš? Tu sa prechádza a hore vidí len nebo. A vtedy každý jeden, alebo drvivá väčšina z nich, rozmýšľali nad jednou vecou. Viete, nad jakou? Ako si zobrať život. Preto sa snažím ísť do Prešova, do väzby, chodím po tých väzbách, lebo tam je to také náročné. Vtedy človek, a ono nie, že by nad tým rozmýšľali tie recidivisti, ale väčšinu, viete, kto to? My, takí, čo keď nechceš spraviť ten čin, vtedy sa tam dostaneš. Vtedy na tým začneš rozmýšľať. Preto moja úloha najdôležitejšia je navštíviť a pozbudiť ľudí. Navštíviť a pozbudiť. A keď potrebujú, tak pomodliť. Oni mi potom začnú písať, lebo to není len o tom, viete, že my robíme teraz každý deň, ideme do tých väzníc, sú tam nejaké piesne, zahráme, povieme takéto svedectva, odovzdajú Ježišovi život a povieme, všetci sme spasení a dojdeme za 3 roky. Nie. U nás to funguje tak, že každý mesiac píšem 700 odsúdením. Na Slovensku, v Čechách, v Anglicku a v Nemecku. Každý mesiac. A taká zaujímavá vec je, že keď som začínal, tak všetko spochybňovali. Vždycky diabol spochybňuje. Všetko, čo robíte, s vám spochybňuje. Všetku Božiu službu, keď začnete robiť, Ozaj. A to nemá význam. A to na čo? A odsúdenie sa venú. A čo? Tí oplujú proste. Áno, oplujú. Ja vím, ma oplujú. Pravidelne ma oplujú. To
To je taká služba. Táto služba zahrňa to, že vás najviac oplujú. Že im pomôžete, ešte vás oplujú. Ale Boh tú službu chce a ja chcem povedať, že keď som začal s dvomi a teraz hovoríme 700 a 730 duší na slobode, tak teraz, keď som to pozeral, tak máme štatistiku v Čechách a na Slovensku recidíva spoločnosti. To znamená, že toto chcú všetci múdre hlavy chcú znížiť, aby sa znížila recidíva kvôli tomu, aby ľudia, keď idú von, aby nepáchali trestnú činnosť. To je strašne dôležitá vec. A je 70 až 80% recidíva na Slovensku aj v Čechách. To znamená, že z 10 odsúdení, ktorých prepustia, sa vráti buď 7 alebo 8. Naspäť znova. No a my máme 730 odsúdených už vonku a podľa tejto štatistiky by malo byť minimálne 500 ľudí aktuálne zavretých vo výkone trestu. Neviem, či ma rozumiete. Už by mali byť naspäť za tých 9 rokov. Chcem vám povedať, že aktuálne sedí 15 ľudí. A kebyže o všetkých neviem, že neviem o všetkých, a ich je 73, tak je to 10%. Ale sú to 2%. Minulý rok som bol u ministra spravodlivosti a sa to riešilo a ja som povedal len jednu vec. My robíme všetko, jak môžu aj tie ostatné organizácie. Veľa je všelijakých štátom daných, Nová šanca, rôzne. Jediné, čo je navyše, je to, že každý deň voláme do toho Ježiša Krista. A chceme po tej tmavej, jak je v Žalme 23, že po tej stezke, po tej tmavej, chceme ísť podľa Neho. A On ich vyvádza na slobodu. On vyvádza zajatých na slobodu. On je to svetlo. To nie je, že ja tam teraz prídem a teraz sa dá volať, čo hrám. Ja sa môžem len modliť, aby som mu nezavádzal. Lebo jediný, kto mu tam môže zavádzať, som ja. No a vrátil sa k tomu, že sa modlili a jak tam bol ten chlapec, sme sa modlili, tak som videl, že sa menia, tak som im povedal jednu vec. My nie, že každý deň sa modlíme o 8, ale modlíme sa ešte aj tak, že v piatok od 8 od rána do soboty do polnoci sa každý člen modlí minimálne hodinu, alebo mal by sa modliť každý deň aspoň minimálne hodinu. Samozrejme, niektorí sa modlia aj 7, ja to vysvetlím, prečo tak oni majú trošku viac času. A oni sa modlia 40 hodín. Vtedy, keď sme začínali, sme sa modlili len 24, lebo nás bolo okolo 24, tak každý sme mali hodinu presne vyjaredovanú kedy. To je štafeta. Za 5 1 sa začal modliť druhý, za 5 druhý, viete čo myslím, takú štafetu, ako kebyže. No a takto, ak sa modlili, tak to bolo také zaujímavé, že som vnímal takú vec, že by mohli sme mohli tých, čo má doma, zmeniť a približiť sa naspäť k ním. Tak som ich poprosil, prosím ťa, keď máš doma veľkú rodinu, deti, zavolaj im alebo im napíš, že ty sa modlíš od 15 do 16 a nech sa oni modlia doma. Ty sa budeš modliť na celé, oni možno v kostole alebo niekde. Za 2 týždne došol taký jeden feťak z Pentagonu, vy ste z Bratislavy, viete, čo je Pentagon, ne? A vy si predstaviť, že bol tam prede mnou feťak z Pentagonu, ešte má sklené oko, a to takto vyskočil a postavil sa, že papäť, ja som splnil misiu. Lebo to je taká misia. Ja dávam také úlohy, jak sa hovorí. A nech sa páči, čo sa stalo. A hovorí, viete, pán pedagóg, jak ste mi toto povedal, tak som volal svojej mamičke. A hovorí, mamička, prosím ťa, bude sa so mnou v sobotu modliť. Mamička začala strašne do telefónu plakať. A hovorí, synček, celý život som prosila Boha, aby si mi toto zavolal. Celý život som prosila Boha, aby si sa vrátil späť na tú cestu. Samo sa budem modliť. Ale v sobotu idem do nemocnice, ale budem sa modliť. A za 2 týždne sedím v kancelárii, otváram dopisy, lebo ja kontrolujem ich dopisy, keď čo tam je. A bol tam dopis od jeho sestry. A tam bolo napísané, že tá mamička tam v tej nemocnici zomrela. Tak moja úloha bola, že som si musel dať zavolať. A hovorím mu, vaša mamička zomrela. A začal strašne plakať. Nebudem sa hrať na frajera, nevyšiel som si do očí. Ale keď doplakal, povedal jednu vec. Páde, ja som šťastný človek. Moja mamička to celý život prosila Boha, aby jej to dal. Ja tu teraz sedím, môžem sa modliť za ňu, za moju rodinu,
A za moje deti, ktoré boli prvýkrát po 7 rokoch na návšteve. Boh je dobrý. Viete, stáva sa mi, že každý deň čítam dopisy. Dneska mi došiel dopis, prvýkrát v živote mi napísal, dnes som čítal ten dopis, jeden vrah doživotný z Českej republiky. Napísal mi, teraz som to čítal, píše mi. Každý deň litujem toho, co jsem udělal. Zabil cez 50 ľudí. Prvýkrát mi písal. S takýmito ľuďmi robím, no. A sa vždy pomodlím, hovorím, Bože, aby si ty bol, čo mám ja správne odpísať. Viete, lebo ja keď si s nimi píšem, tak mne píše strašne moc ľudí. Každý deň mi prichádzajú listy. A ja keď príde takýto dopis, tak ja napríklad neodpíšem hned. A vždycky sa snažím odpísať do tých 3 týždňov. A došiel som minulé do hlavy a do živoťak tam bol a hovorí, otvorili sme celú. A hovorím, ako sa máš? Hovorí, pán pedagóg, vy ste na mňa zabudol. Hovorí, pozrite sa, tu som vám písal. A že koľko od toho ešte ste mi neodpísali. On tam čaká celé tí dny a on čaká len, kedy mu odpíšete. Čo mu odpíšete? Čo sa pýta? Viete, minulé som bol v nemocnici, v Trenčine je taká nemocnica väzenská a v tejto nemocnici sme hrali a v prvej rade bol jeden chlap bez nohy. To je jediná väzenská nemocnica na Slovensku, to je v Trenčine. Tam bol bez nohy. Jak sa chválil Boha, tak sa postavil na tej jednej a tam stál a chválil Boha. A pamätám si, keď som ho prvý raz stretol, som došiel za ním, podal som mu ruky a hovorím mu, čo napíšem ty? Mu hovorím, že ty vy by ste napísať? Že napíšem ty. Hovorím, dobre, že budem rád. A keď mi došlo od neho dopis, tak tam mu napísal, že Pán, ja som neveril, že mi napíšete. Ja som tomu neveril. Lebo asi 15 rokov. A 10 rokov som od nikoho nedostal žiadny dopis. 10 rokov sa modlí k Bohu, aby si na noho spomenul. Tam sú, Vladovi povedal, že Bohom zabudnutí ľudia. To tak nefunguje, to tak není. Oni sa len modlia a není ľudí, kto by tam išiel slúžiť. Viete, keď som bol minulé na Lumene, festival Lumen bol a mal som takú tému, že Michal, o čom budeš prednášať? Ja hovorím, polievaj tam, kde už roky nepršalo. Viete, aj tuto sme v Bratislave, máte tu kopec spoločenstve, prídete sa me chváli, jeden týždeň, druhý týždeň, tretí týždeň, super, chválime pán. Super, ja sa teším, ja tam chodím sa dobíjať, som s nimi, viete, čo myslím? Je to nádhera. Každý deň do chrámu. Viete, ale keď polievate záhradu a polievate tu stále, tak sa niekedy z toho spraví bahno. A tí odsudení, tak tam je púšť. A on čaká na kvapku vody. 10 rokov. A ja som to mal tiež toto isté. Ja som z tej zbasy preč a chcel som zrobiť veľkú charitu. A potom im povedali, že Michal, prečo ty ste z basy preč? Tam sú všetci ísť. Ale ja som nechcel túto službu robiť. Lebo som vedel, kto to tam je. Niekedy nás Pán pozýva do služby a my chceme tú ľahšiu službu. Peknú službu. Možno kto nás všetci vidia. Naša služba je 95% pod povrchom. A také pamätám si, že keď sa ľudia začali meniť, tak sa mi stala taká jedna vec. Zavolali si ma nadriadení. A hovoria mi, Michal, vidíme, že sa volá, čo deje, že celkom dobré ohlasy máš, že chceme jednu vec, aby si išiel na doživotné tresty. Čo? A my na doživotné tresty? Že no? Viete, a podľa RGR-ky
nejaké 9 alebo neviem z ktorého roku, vlastne môžem ísť robiť aj takúto kultúrnu osvetovú činnosť na tieto doživotné tresty. No aby ste vedeli, že ja keď chodím po väzniciach a prídem, všade sa pípnem so snímama, kde som, so snímama, aby vedeli, keď sa mi volá, čo stane, že kde sa nachádzam, a potom mi automaticky otvorí dvere. Ale ja keď prídem na doživotné tresty a si pípnem so služobákom, tak ma zaregistruje, ale neotvorí mi dvere. To z bezpečnostného dôvodu, aby sa tam nestala nejaká nehoda, lebo oni kľudne môžu niekoho zabiť, lebo oni nikdy viac nemôžu už dostať. A keď som tam bol, pamätám si na tom doživotnom, tak som takto stál a hovorím referentom, no viete čo, ohláste ich, že či nechcú ísť na biblickú školu. Ohlasili ich, za 15 minút za mnou došli referenty, hovoria, Michal, nikto nemá záujem. Viete, lebo oni sú jak štát v štáte, tí doživotní. Oni nepoznajú, oni ma z videnia videli, ale nevedia, že robíme všelijaké aktivity. A tak ja som taký bol a tak som sadol vedľa pedagógov do kancelárie, zavrel som si dvere a hovorím, pani, ja som si myslel, že toto je tvoja Božia vôľa. Som si, že to ty si ma sem dal. A ak som len zavrel oči a hovorím, Pane Ježišu Kriste, keď to je tvoja Božia vôľa, tak prosím ťa, ty ich musíš priviesť. Ja som skončil. Jak som mu povedal, že som skončil, tak došli referenti a hovoria, Michal, zrazu sa nahlasili 3. Jak som odovzdal veci Bohu, tak mohol konať on. Došli 3, neviem, či viete, jak to je, že tam sú otvorité dvere, potom je tam gáter, tam dajú ruky, dajú im tam ako také želieska, dajú si donútra, otvoria ten gáter, vlastne skontrolujú ich každému. Potom, a vlastne nás dali do takej cely, je to OČTK, orgán činný v trestnom konaní, to je taká cela prispôsobená pre doživotné tresty a tá je ešte oddelená ďalšími mrežami, tak oni na tej jednej strane sedeli a mňa dali sem. A keď privedli všetkých 3, tak mňa sem dali, to bola taká úplne maličká cela, takáto, a dali mi stoličku, tu bol taký stolik, tu bola mreža, oni takto sedeli, jak je tuto táto dievčina, a oni ma s nima zavreli tam do tej cely, že Michal, keď bude volačové dvíž, môžeš stlačiť pípak, že prídeme. No to také náročné to bolo, ale tak ja už som mal tie skúsenosti, tak som toto voľako neriešil a prede mnou 3 ľudia. Doživotní. Doživotní znamenajú len toľko, že to sú minimálne väčšinu 3 mordy, 3 vraždy, 3 plus. To sú väčšinou tak, podľa toho závažnosti. A tak som tam sedel, tak len hovorím, chlapi, viete, ja tu robím pedagóga, robíme biblické kvízy, robíme chvály, čítame Sväté písmo, modlíme sa, stretávame sa vonku. A jeden ten chlap bol prede mnou, takto stál, pol ode mňa asi tak 1,5 metra, takto sedel, kúkal na mňa a takto zdvihol ruku. A hovorím, nech sa páči. A on hovorí, uteká mi pointa, prečo som vlastne tu. Viete, čo myslím, úplne ma odpajkoval. Ja som sa len pozrel hore a hovorím, Pane, to bolo rýchle. A potom sa stala jedna vec, ktorej som nerozumel. Otvoril som, mal som pred sebou malé Sväté písmo, čierne, a začal som s neho čítať a niečo som k tomu povedal. A za 2 hodiny prišli referenti a tí odsúdení nechceli ísť odtiaľ preč. Po 2 hodinách. A tak keď som sa následne potom týždeň za to modlil, hovorím, čo to bolo? Čo to bolo, Pane? Viete, ako som dostal odpoveď? Tu 1,5 minútu si hovoril ty. Čo ty robíš? Čo si ty dokázal? A potom som už hovoril ja. To bola veľká skúsenosť pre mňa. Ja viem, že môžeme robiť Božie veci a vyzerá to tak. Ale môžeme oslavovať seba namiesto Boha. Je to veľmi tenký ľad. A som rád, že mi to Boh ukázal. A keď som mu to takto prečítal, čo som k tomu povedal, k tomu
Tak tuto sedel zase taký jeden ďalší odsudený a po 10 minútach tak ten zastrihol ruku. Ja hovorím, nech sa páči, viete, on má také veľké okuliare, držal také hrubé sväté písmo Cyrila Metod, to boli také komunistické sväté písma a on ho mal už odpredu, odzadu prečítané. A on mi hovorí, môžem vám dať otázku? Dal mi otázku zo svätého písma a keď som mu správne na ňu odpovedal, tak mi dal ďalších 10 minút. Po 10 minútach ma znovu zastavil. Znovu mi dal otázku. No a keď som spravil všetky skúšky, nakoniec som už aj zmaturoval, tak mi hovorí, pán pedagóg, a môžem vám ja povedať svedectvo? A hovorím, sa páči. Ja som nechápal, prečo to bolo, prečo som mal predtým toto absolvovať, ale ja už som to pozbel. On za tú krátku čas chcel vedieť, či som vôbec hodný počúvať to. Či som vôbec naladený na tom Bohu. A vlastne on tam tak sedel a hovorí, viete, pán pedagóg, ja už strašne dlho sedím. Strašne dlho sedím pásne. A není dňa. Není dňa, kedy by som nelutoval to, čo on spravil. Není dňa. Ale viete, ja verím tomu, že Boh mi už odpustil, čo som spravil. Ale je vonku človek, ktorého som strašne zranil, ktorému som ublížil. A pokiaľ mi on neodpustí a nebude mať pokoj v srdci, nemám pokoj v srdci, tak som sa rozhodol, že napíšem svojej svokre dopis. A hovorím, čo ste napísali? Napísal som a prosil som mu, aby mi odpustil, lebo ja som zabil dceru a 3 vnúčatá. A tak som sa hovorím opýtať, či mu tá svokra vôbec odpísala. A on povedal, áno, odpísala mi. Odpísala mi, že mi odpúšťa, sa sa mnou modlí. A ja som vtedy ostal zahabený. Lebo ja som nedokázal odpustiť ani susedovi. Boli ho aké somariny, si nepamätám, čo to bolo. Toto dokáže len Boh. No a teraz by som vám povedal, možno je to svedectvo, čo ma ten prvýkrát tak zastavil, čo ma tak odpajkoval. Tak ten chlap mi písal v máji 2018 dopis. Samozrejme, predtým mi už viac napísal, neviem, či mi on napísal už akých 100 dopisov za ten čas, čo sme spolu v kontakte. No a tento chlap mi napísal a tam bolo napísané, pán pedagóg, začal by som kvôli tomu, že keď ten človek som dostal od neho hrubší dopis, tak to znamenalo niekedy, že mi napísal svedectvo. Tí odsúdení sa ozaj s nikým nerozprávajú, nemajú nejaký väčší kontakt. Už ty do života si skoro vôbec nie, každý na ho nadáva nejakým spôsobom. Keď je taký hrubší, to znamená, že mi napísal svedectvo. Pre mňa, ako pre príslušníka, viete, čo bolo najhoršie? Získať si dôveru. Jak ja môžem si získať dôveru? Oni neveria ani svojmu bratovi. Oni neveria ani svojmu mame. Oni celý život dokázali klamať. Mame aj 10 rokov klamal. On celý čas dokázal klamať úplne bez problémov. Oni síce volá, ktorí majú základné, nemajú ani základnú školu dokončenú. Ale verte mi, že v tomto majú vysoké školy. Vysoké školy. Manipulovať, okrádať ľudí, babičky, hoci koho, viete čo myslím? Len aby oni mali z toho prospech. Pamätám si, že som raz bol v Ilave a tam som chodil každé 4 razy do roka. 4 krát do roka som tam chodil, každé 3 mesiace. A vždycky sme tam boli, takto zobrali sme nejakú kapelu, ja som tam hovoril svedectva, takto ako hovorím vám. A väčšinou medzi nimi, medzi tými 120 odsúdenými, čo tam chodili, väčšinou medzi nimi sedával jeden boss zločineckej skupiny z Bratislavy. Veď viete, poznám ho. Zonal z toho internetu. Tam sedel. A ja som videl, že sa ho Boh dotýka. Ja to vidím na tom človekovi, že on počúva. A že mu je voľa ktoré veci ľúto. Sedel tam, viete, tak v strede, hlava dole. Ale ten chlap sa za 3 roky ani raz na mňa nepozrel a ani raz mi došlo podať ruku. Ani raz. Za 3 roky. A raz som pred Vianocami som zavolal Simonu Martasovu a som tam tak svedčil
A došiel potom ten chlap, podal mi ruku a za 2 týždne mi došiel dopis. Brat Michal. A odtedy mi píše. 3 roky mu trvalo, kým dostal odpoveď na čo. Prečo to robím, za čo to robím a pre koho to robím. Ale chcem vám povedať, že keď hen takí chlapi vám uveria, tak to už je úplne iný stav. A zase taký druhý prípad som mal. Viete, každý deň, keď dostávam dopisy, tak som dostal informáciu, že jeden boss zločineckej skupiny z Košíc začal chodiť do kostola. Dobre, vedel som samozrejme, jak sa volá, vedel som presne, kde sedí, tak mi netrebalo viac, tak som mu napísal. Tomu chlapovi som písal každé 3 týždne 2 roky. Každé 3 týždne som mu písal 2 roky. A ten chlap mi ani raz neodpovedal. Ani raz. Až po 2 rokoch mi došlo list. Tam napísané. Pán pedagóg, ďakujem Bohu, že vám dal takú vytrvalosť. Ďakujem Bohu, že ste neprestali písať. Strašne som to potreboval. Za 4 mesiace mi napísal dopisy, že dostal rakovinu. A keď ho mali prepustiť na ďalší rok po 22 rokov, tak zomrel. Bolo to Boža. To je také zaujímavé, že keď človek začne veriť Krista, pochybuje, ďahuje, furt spochybnovaný. Ale keď začnete kráčať s ním, tak zistíte, že napríklad môžem sa s vami rozprávať pol hodinu a mi napíšu, pán pedagóg, kebyže vás poznal celý život. Cítim si tak dobre. Viete, čo my si s tým odsudenými? Michal, keď ťa poznám. A toto je presne to, čo robí Duch Svätý. On, keď sme naplnení syny, tak on nás spája. A nemusíme sa ani poznať dlho. No a teraz by som sa vrátil k tomu dopisu, že som si kvázi získal tú jeho dôveru, tak mi napísal. A tam bolo napísané. Pán pedagóg, keď som v roku 1992 sedel za vraždu svojho kamaráda, tak som prosil Boha, aby ma pustil, že už budem kráčať len s ním. Tak v roku 1993 ma prepustili na slobodu, ja som si našiel družku, družka mala takú dcerku, no a ja som snu potom čakal dieťa. Otehotela som. No a ja som si ľúbil sem tam vypiť a vlastne keď som si raz tak vypil, tak som zobral tú maličku na ramena, viete čo myslím, na koňa. A sme sa oplašovali, ale bolo trochu napršené a tak som sa nešťastne šmykol, že sme padli. Tá malička skončila v nemocnici a za 3 dny zomrela. A nás znova zavreli. A v januári 1994 mi prišla správa, že sa mi narodila dcerka. Pán pedagóg, dneska je tomu 25 rokov, čo svoje dcere neviem nič. 25 rokov píšem na inštitúcie, na úrady, cez sociálneho pracovníka. Nikto mi nič nechce povedať. 25 rokov sa každý večer trápim noc co noc. Čo je s mojou dcerkou? Prosím vás, dajte to do úmyslov spoločenstva, ty sa začne za to ľudia modliť, lebo ja už nedokážem. Nech Boh zmení toto. Tak som samozrejme napísal, že sa budeme za to modliť. Po roku na to som bol pozvaný do Trenčína, do také športovej haly s názvom Žatva, tam bol tam aj biskup, bolo tam aj 2000 mladých ľudí. A ja som mal takúto nejakú mikinu a tuto som mal napísané Dismas, tuto má Jesus Army, ale mal som tam Dismas veľký. No a tak som išiel s kočárom, vtedy som mal 3 detičky, teraz mám 4 a za mesiac čakáme 5. A keď som tak išiel, tak došla taká jedna dievčina za mnou a takto mi pobuchala po pleci. Ja som sa len otočil. Hovorím, nech sa páči, že vy ste kapitán Libán z Podolskej Vetnice? A hovorím, no, že som. Ja som, že to bola aká usporiadateľka, viete, že ma privítala, že ideme teda, že hovoriť svedectvo. A ona hovorí, že pán pedagóg, že ja som dcera jedného odsúdeného od vás do životných trestov v Leopoldove. Ja hovorím, čo?
Čo? Vy ste Robová dcéra? Ona že áno. Tak som sa ale nadýchol, nevedel som ani čo mám povedať. Tak som sa len opýtal, či sa môžeme za mnou pomodliť, tak bolo tam, zavolal som tých modlitevníkov, modlili sme sa, bolo to úžasný čas. A tesne pred Vianocami došiel dopis od tohto odsudeného. Tam bolo napísané. Pán pedagóg, keď píšem tento dopis, celý čas plačem. Celý čas plačem, lebo moja dcera, o ktorej som nič nevedel, mi bola pred 2 týždňami prvýkrát na návšteve, ja som zistil, že mám vnuka. Ja mám vnuka. Boh je dobrý. Viete, samozrejme, nepíšu mi len odsudení, ale píšu mi každý deň aj zvonku ľudia. Minulý rok mi napísala jedna taká dievčina, taký na Facebook takú zaujímavú vec. Napísala mi, že pán pedagóg, že ja mám druhá partnera v Hrnčárovcách. To je väznica. Zajtra tam idem. A hovorím, no čak dobre, čak má v Hrnčárovcách. Ale ja mám s ním 6 detí a to najstaršie má 6 rokov a to, čo má najmladšie, má 2 mesiačky a to, čo má rok, má cystu v hlave a epilepsiu. A ja hovorím, že no dobre, a viete, a keď odišiel život tej rodiny, tak my teraz strádame. Nemáme ani oblečenia, tak manželka si vypýtala od neho, manželka robia charitu, tak vypýtala si, koľko kto má ročkov. No a tak sme to poslali po jednom odsudenom, bývalom, a ten došiel a hovorí, že Michal, oni sú ozaj takí chudobní, nemá som si ani sadnúť. No a stalo sa to, že ona neprestala písať a napísala mi ďalšiu vec a napísala mi, pán pedagóg, ja potrebujem právnika. A na čo potrebuješ právnika? Lebo ja mám nástup výkonu trestu 1.11. To znamená, že bola odsudená a musí ísť do basy. A ona stala ode mňa právnika, že si chcela vybaviť náramok. Tak ja vím, že keď už ju odsudili, tak musí nastúpiť do výkonu trestu a tam si môže požiadať o náramok, ale už je to neprevkvalifikujú. Ale ho povedal som, my sa budeme za to modliť, my sme modlitevné spoločenstvo. Tak sme začali za to modliť a ona samozrejme písala na okresný súd, na krajský súd, na najvyšší súd, na ústavný súd, páni prezidentke. Oni to tak píšu, viete čo myslím, skúšia úplne všetky možnosti, čo majú. No a ja som sa samozrejme dozvedel, že tento chlapec je, jak sa volá, tak som mu napísal do tých Hrnčárovic. A za 2 týždne mi došla dopis. A tam bolo napísané, mne prichádzajú tie dopisy, včera som napríklad dostal teda 7 alebo 8 dopisov. Každý, keď mi chodia tie dopisy, tak vlastne my sme doma, keď sme doma s rodinkou, tak buď zazvoním na taký zvonček, máme taký kríž doma, tak si takto klakneme a za každého jedného odsúdeného sa modlíme. A keď som sa modlil za tohto odsúdeného, tak som mal v srdci takú jednosť, tak som sa ho opýtal. Počúva braček, ty nechceš požehnanie do svojej rodiny? Ty nechceš požehnanie pre tvoje deti? On že chcem. Jasne, že chcem požehnanie od Boha. Hovorím, tak prečo nepustíš Boha medzi teba a tvoju družku? Prečo nepustíš Boha medzi teba a tvoju partnerku a do tvojej rodiny? Aby ty Boh požehnal tvoje deti a tvoje manželstvo. Prečo tam nepustíš Boha? To si máme ako zobrať pred oltárom. Pred Pánom. No áno. Veď jak ty môže Boh požehnať smilstvo? Pozri tam Boha. Nech ti môže požehnať rodinu a všetko, čo robíš. Za 3 týždne mi došlo dopis. Tam bolo napísané, pán pedagóg. Družka došla aj s deťmi na návštevu a pýta sa ma, prečo pláčem. Ja hovorím, pláčem preto, lebo ti chcem povedať, že si sa chcem zobrať pred Pánom, pred oltárom. A ona začala plakať ešte viac a hovorí, 1000-krát ti hovorím, áno, 1000-krát už dávno som na to čakala. Ale za 3 týždne došlo ďalší dopis, iný. Neviem, či viete, jak to funguje,
keď je druh partner vo výkone trestu a ona nastupuje do výkonu trestu, tak príde sociálka, kukáči, policajti a vlastne tí detičky im vytrhávajú z rúk. Neviem, či ma rozumiete, čo teraz hovorím. Je to najväčšia trauma, čo si tak viem predstaviť pre tie deti. A on práve za tie 3 týždne písal jednu vec, že pán pedagóg, prišli policajti za moju družku. A mali taký veľký papier, družka už sa bála, že čo bude, a dali jej podpísať také úradné rozhodnutie a on hovoril, nemusí sa báť. Lebo ty nejdeš do výkonu trestu, lebo si dostala milosť od pani prezidentky. Toto je náš Boh. On mení situácie. My dostaneme vždycky šancu. Veľa odsúdených dostane šancu. Ale možno sa neudrží na tej ceste. Možno znova padne. Veľa vecí slúbili vo väznici, vyjdú von a už to nie je tak pravda. Ale ja vám chcem, že v ten moment ich Boh požehnáva, lebo oni boli v srdci rozhodnutí a neklamali, že to chcú spraviť. Ale nespravili. Ale dostanú tú milosť. Lebo Boh chce. Viete, keď písavam, máme na Vianoce, robíme taký anielský darček sa to volá. Taký projekt, máme 23 projektov. Anielský darček je to, že sme sa rozhodli, viete, naša úloha je navštíviť a pozbudiť týchto ľudí. Ale my vieme, že čo majú tak najhoršie, čo je taký najhorší vzťah je medzi nimi a tými deťmi, keď oni ich nemôžu vidieť a keď odíde žijú tie rodiny, oni väčšinou dostanú aj napríklad darček na Vianoce. A my sa s manželkou rozhodli v decembri 2018, že to spravíme tak, že zavoláme kaplánom a nech sa oni opýtajú, že ktorí v tom spoločenstve chcú darček, tak my sme ochotní v ich mene poslať ich deťom darčeky. To znamená, že ten darček spravíme tak, že my zabalíme, ale nepodpíšeme sa tam my. Dáme tam adresu našu, ale my tam dáme jeho meno. Že to není od nás. Neviem, či ma rozumiete. Že my nepotrebujeme z toho nič. No a v januári som dostal od tohto jedného doživoťaka z Banskej Bystrice dopis. Keď mi písal ale 3. krát, tak mi napísal jednu vec. Pán pedagóg, ja musím povedať pravdu. Ja som 7 rokov prosil Boha, aby ma zabil. 7 rokov som prosil Boha, aby ma zabil, lebo to, čo som spravil, sa nedá odpustiť. Nedá sa to odpustiť. Ale po 7 rokoch sa ma dotkol Boh. Ja som cítil jeho lásku. A ja teraz každý deň o 3 ráno stáva a chváli Boha a ďakuje za všetkých. Hovorí, keď čítam jeho dopisy toho odsúdeného, tak tam je napísané, že tá moja žena sa trápi, ale ja mám takú radosť, ja tak ďakujem za tých všetkých ľudí. Ja len ďakujem Bohu. Tento chlap mi písal v tom januári a tam bolo napísané, pán pedagóg, viete, vy ste mi poslali takú ikonu. Tak ja som sa tam modlil, kláčal som a ďakoval som Bohu. A zrazu na boku išiel televízor pred Vianocami a tam bola taká reklama, tam bol taký obrovský darček a detičky tam otvárali s tuškami taký darček. Pán pedagóg, ja som začal strašne plakať. A hovorím, Bože, veď ty vieš, ja mám doma 4 deti. Ty vieš, že ty moje 4 deti nedostanú žiadny darček od Ježiška. Ty vieš, že tí deti za to nemôžu, že som teraz tu. Prosím ťa, Bože. Prosím ťa. Hovorí, pán pedagóg, keď som toto povedal v modlitbe, otvorili sa gatre dverí, došol kaplan a hovorí, Jožko, spoločenstvo Dizmas chce v tvojom mene poslať tvojim detom darčeky. Pán pedagóg, mne trhalo srdce od radosti. Jaký je Boh dobrý. A my do toho balíčka, keď tam dávame, tak tam vždycky vložíme taký dopis. Má volať do cerku? Tu? Nemá nikto cerku? Jak sa volá? Kristýnka. Tak my tam napíšeme. Drahá Kristýnka, dnes mi tento darček priniesol anjel z neba. Je celý tvoj ocko.
Takže toto je taká jedna naša služba, ktorú máme. A pamätám si, že, jak som hovoril na začiatku, že bol ten hrad vypálený v Leopoldove počas búry. Tak mi napísal jeden chlap, ktorý bol počas tejto zbúry už v base v Leopoldove a tým vlastne tam zabíjali tých príslušníkov, tak dostal do živote. A ja som sa s tým stretol. On mi napísal, a keď mi začali písať, tak mi poslal, nemám tú knižku, ale ja viem tú básničku naspamäť, on napísal básne, keď sa obrátil, viete. On sa obrátil a on je stále sám na celé. Aj teraz. Stále sám. Stále sám, skoro 40 rokov. Na takéto malé cele, či v Pánskej Bystrici alebo v Ilave, to sú tí, ja som povedal, že celé to je zabednené a hore sú len karilóže a to je hodina vychádzka, hodinová. A tento chlap, keď sa v polovičke trestu vyspovedal a začal kráčať s Kristom, tak napísal takú jednu báseň. Neviem, či si dokážete predstaviť, keď aj Pane hovorí, že prebuď sa ty, čo spíš a bude ti svietiť svetlo. Bude ti svietiť Kristus. A si predstavte, že sa zebudili jak po nočnej more a si na doživotí. V zajatí hriechu, jak je v Jánovi 8 napísané. A tam sa píše, keď vás syn oslobodíte, budete naozaj slobodní. Tak on sa oslobodil a vtedy napísal takú dopis. Takú báseň, tak vám to teraz prečítam. No, prečítam, už to vám to poviem aj na spamäť, lebo nemám ho tu. Tak verím, že Duch Svätý na to tak usmerní. Názov bol, že s diablom sa nezahrávaj. V hriechu som žil. V čaše diabla pil. O svoj život som s ním hral. A on sa mi smial. Lákal ma lesk tohto sveta, bohatstvo a jeho sláva. No prišla krutá správa. Diabol zadarmo nič nedáva. Stratil som slobodu i rodinu. Oľutoval som s diablom hodinu. V tvrdom zákona znení skončil som vo väzení. Zrazu všetci ma opustili. Všetci ma zradili. Tí, čo so mnou pili, i tí, čo ma velebili. A ten, ktorého som ukrižoval, jediný verný pri mne stál. Miluje ma a vždy ma miloval. Moje hriechy mi odpúšťal. Preto jemu som svoj život odovzdal. Takže toto bola taká báseň, keď ho spoznal. Keď poznal pravdu. Spoznáte pravdu a pravda vás vyslobodí. A toto bolo také veľmi zaujímavé a taká skúsenosť aj pre mňa. Niekedy mi tak ľudia píšu a skoro väčšinu mi napíšu, že Pape, ďakujeme vám, že ste mi napísali na meniny. Viete, už nikto nepíše. Vy ste moja rodina. Vy ste moja rodina. Takže máme takú službu blahoželania, robí to jeden brat, Jožko Šiška. A on každý deň, predstavte 700 a 730 ľudí, píšeme, tak na meniny a narodiny každý deň má takéto štohy fyzických listov a chodí každý na poštu zanášať, aby dostali presne v ten deň ten list. To je asi 120 dopisov každý mesiac. A my posielame 700 každý mesiac úplne zvlášť listov. To neviem, či to dokážete predstaviť. To je toto celé listov a to musí ísť na poštu. Lebo oni nemajú internet. To sa fyzicky musím vytlačiť, ten časopis, napríklad z tohto výstupu, tak ja tam dám, keď mi volá do napíšenie nejaké vzdelanie, ja to tam akože poskytnem a vlastne robím taký časopis pre týchto odsúdených, kde sa bolo a že ozaj to reálne je. Lebo predtým hovorí, pán Peter, že oni mi neverili, ale že
napríklad, poviem takú príhodu, jeden mi píše z Prešova. Pamätám, ja som v Banskej Bystrici a išiel som do Prešova na eskortu a tam bol taký váš časopis. A ja som ho začal čítať a hovorím, že je to ozaj pravda? Tak som vám napísala. Toto je presne to, že oni neveria tomu, že by Volado mohol im dať šancu. A že ozaj tak kráča. Neviem, či ma rozumiete. Tak preto sa chodí vlastne, teraz vybavujem Kužín, vybavujeme Odolov, Jižice, Rinovice, to je za Libercom, to je hore až pri Šumave. Chodíme všade, teraz cez Vianoce boli v Novom Sedle, zajtra idem do Hrnčiaroviec, potom do Banskej Bystrice, do Košíc, teraz som bol v Sabinove. A to ráno o 5. stávate, idete do Prešova na väzbu, z väzby idete do Sabinova a dojdete o polnoci. Chodím samozrejme, nechodím len do väzby, teraz v sobotu som napríklad bol v Brne, tak sme boli tam zo 4 takých obcí birmovanci a boli tam aj tí ľudia, 4 roky za to modlili, aby sme tam došli, tak sme tam svedčili. Ja by som teraz možno opýtal, že takú vec, že ľudia hovoria, že jak viete, že sa ten človek obrátil, viete, čo myslím? Mám takých dvoch, aj teraz boli v tom Čabaji, aj v nedelu. A predstavte si, že keď som bol v Leopoldove, tak jak som hovoril o tom OŠZ, o tom oddelení, tak na tom OŠZ boli ľudia, ale boli 2 ľudia, ale v takej špeciálnej cele. Každý zvlášť. A tí ľudia, ten jeden nerozprával. A osobne si myslím, že bol posadnutý. Lebo ten už bol vybavený. A raz som išiel takto okolo tej cely, som sa modlil, bo ja som to tam premodlil. A keď som chodil po tých chodbách, som sa modlil stále. A žehnal som. A ako sa pozrel cez ten priezor, tak ten chlap takto kločal na špičkách a takto jedol zo zeme. On nepoužíval ako toaletu, čiže takto pozrel a takto kolával. Normálne videl, že som sa tam modlil, tak pozeral na mňa takým pohľadom a vlastne on sa natieral s tými hónami, s prepáčením, so všetkým, celú a vždycky museli ísť na vychádzku von, na tú hodinu hora za čas zobrali von, aby to tam všetko mohli poumývať, viete, upratať, viete, strašne veľa bordelu z toho bolo, kto to chce robiť, viete, čo myslím, a on to nedokázal spraviť, samozrejme, on nepoužíval toaletu. A vlastne, keď on vychádzal von na tú vychádzku, tak si ho vždycky zobral taký jeden chlapec a viedol ho, nebál sa a modlil sa. On sa modlil tú vychádzku, viete, tú hodinu s ním. A potom raz došlo vedenie a hovorí, čo budeme s týmto robiť? To nemysliteľné, viete, voľa, čo musíme spraviť, čo mu pomôže? Čo, že ho zavrete do cely, alebo čo? To je jedno. On aj nerozpráva. Jak keby, že vidíte zviera, viete, čo myslím? To je také náročné. A raz tam boli, to vedenie riešilo toto a ten chlapec, čo sa s ním chodí modliť, hovorí, dajte mi ho na celu. Čo? Tak to určite z bezpečnostných dôvodov voľakoho tam podreže, krk mu vykrutí, alebo čo, v noci. Dajte mi ho. Nie. A za týždeň došli a hovorí, za týždeň rozmýšľali nad tým, hovorí, a ozaj by si ho stiel na tú celu, už im to vyhovovalo, viete, čo myslím. Že, dobre, dajte mu ho na celu. Tak mu ho dali na celu a chodili za ním najprv, utírali po ňom. Učili ho chodiť na záchod. Modlili sa s ním. Učili ho jesť. A hovorí, a prvé slovo, ktoré povedal, bolo Ježiš. Ježiš. Tento chlap už je vonku a bol tam s nami svedčiť. Teraz ten chlap, poviem vám, čo robil tento víkend. V piatok mi zavolal večera a hovorí, Miško, počúvaj ma, ten chlapec, ten Gabo, ktorý išiel z Leopoldova čakať dvojčky. Ja viem, už sme mu riešili dvojčkovský kočár, ako postielku, má to nachystané. Pán nám poslal auto, hovorí tento chlapec, v sobotu ráno prídem pre ten kočík a pre tú postielku dojde. Zobral kočík postielku a hovorí mu, a kam ideš? Kam ideš? Až do srdce. Kam? Do domova dôchodcov. On tam chodí pravidelne
aj s takým jedným druhým. A oni tam prichádzajú ráno a sú tam do akej 4. hodiny a oni tam sedia a tým babičkám, čo ich opustili, čítajú sa tak písmo, môžu sa s nimi ružerať. O 5. odtiaľ odišli a ja som v Brne sobotu svedčil. Tak oni prišli do Brna, tam s nami boli. Na druhý deň išli ráno zaniesť ten kočár tomu ďalšiemu a po obede se mnou išli svedčiť zase do Čabaja. Viete, keď mi Vlado povie, že ja nemám službu, tak keď sa bývalý odsúdený dostane do domova dôchodcov, o čo skorej ty? My nebudeme mať výhovorky. Ja keď vždycky sa s tým odsúdeným pýtam, tak hovorím, čo hovoríš pri svätej omši? Že riešil som myšlienkami, nie slovami, skutkami. A hovorím, a modlí sa Vlado z vás, že zanedbal dobro? Spovedali ste sa z toho, že ste zanedbali dobro? Tak to je. Keď vieš dobre robiť a nerobíš, máš hriech. Toto je realita. A veľa ľudí, čo sa stretáva aj kresťanov. Ja sa Michal pomodlím, ale ja sa modlím na kolenách ráno, keď stanem. Každý do chrámu. Ale to není to, čo ste na Boh. Boh ma nebude súdiť za to, že či chodím každý do kostola. To sa ma nebude pýtať na poslednom súde. Veríte tomu, že to sa ma nebude pýtať? Viete, čo sa ma bude pýtať? My to vieme, je to Matúšovi 25. Kedy som bol hladný, kedy som bol chorý, kedy som bol vo väznici a navštívil si ma. Preto hovorí v Lukášovi, keď robíš svadbu, hostinu, keď chystáš honosný obed, nepozývaj svojich blízkych, návštevy alebo bohatých, tí, čo ti majú ty oddačiť. Zavolaj chromých, slepých a tých, ktorí ti nemajú čím oddačiť. Lebo Ježiš hovorí, to ja ti oddačím pri skriesení mŕtvych. To ja ti oddačím. A v príslovách je taká pekne napísané, vec. Pomáhaš chudobnému, požičiavaš Bohu. Zapamätajte si toto slovo. Keď pomáhaš chudobnému, požičiavaš Bohu. My veľakrát chodíme slepí ako medzi tými ľuďmi. A ja nehovorím, aby sme všetko robili, ale len Boh chce, aby sme my boli tým svetlom, tým mestom na návrši, ktoré sa nedá ukryť. To je celé. A to je v každej oblasti. Viete, mne každý hovorí, oni sú hlbokí veriaci. To tak počúvam stále, hlboko veriaci. A hovoríme, dobre, super, teším sa z toho. Ale potom sa pozriem na to a Pánovi dáva koľko času. Ráno sa koľko pomodlí po obede a celý čas strávi s týmto svetom. S čím tráviš tento svet? S Bohom alebo s mamonou? Za čím sa naháňaš? Čo je tvoj život? Čo chceš? Naša úloha je, vieme, že naša vlast je v nebi, ale že ja tým odsúdeným hovorím, aby sa pozerali len hore. Oni to majú také jednoduchšie, lebo oni nemôžu veľa vecí robiť a nemajú k všetkým veciam prístup. Vy tu máte všetko, takže vy sa musíte furt brániť. Oni v veľa veciach sa nemusia brániť, alkoholu a o podobným veciam, lebo to už im zobral. Preto, keď nemajú ženu, viete, tak furt sa môžu pozerať hore. Ale my tu máme strašne veľký boj. Na každý ja čítam vám každý deň svätých, každý deň, ale tí spisy z roku 1907, to sú také obsiahle životopisy, nie také tí skrátené, ale také normálne a to, viete, čo tam je stále. To keď ja to čítam, ja hovorím, Pane, daj mi silu, aby som mohol robiť viac. Tak to proste je. Opúšťať možno trošku svet a pripúšťať sa k Bohu. No a teraz by som možno pomohol povedať takú zaujímavú vec, by som ešte povedal k tomu odsúdenému, čo tú dceru,
čo 25 rokov nebol. Tak raz ma zavolal do kúta, hovorí, pán pedagóg, môžete? Hovorí, čo potrebujete? Viete, poďte, o samote ste sa mnou. A čo? Pán pedagóg, čo vás chcem povedať? Ja už sa pol roka neukájam. Pol roka sa neukájam. Hovorím. Vy ste na to živote, vy už šedovať nebudete. Vy ženy možno, že neviete, o čom hovorím. Ale štatistika je taká, že 99% chlapov. Áno. To znamená, že keď ja nie, a dúfam, že aj vy nie, tak potom táto celá časť áno. To je realita. Ja vidím, že oni sú kvôli Kristovi schopní umenšovať toho somárika. Viete, čo myslím? Ja mám pôst, napríklad dneska som si dal, ešte som mal dneska aj chleba, alebo čo. Alebo je jediné, čo robím, je umenšiť somárika a vyvýšiť Krista. To je pôst. Ja potrebujem tohto somára drezírovať, lebo on by sa rozbehol hoci kde. To tak je. Chlapa bere k žene. Nepýta sa. Viete, prečo sú tam tí chlapi zavretí na násilne? No lebo je to vyšší stupeň než týchto chlapov, čo sú tu. Lebo tento chlap je sofistikovaný. Ten zbalí nejakú ženu, viete, v úvodzovkách. A ten sa to nepýta, no. Ten si proste zobere. Zobere si auto, viete, čo myslím? To je taký vyšší stupeň. Ale ono to je v podstate ten stupeň týchto ľudí, týchto sebeckých ľudí. Zobere, využije, rozvede sa. Zobere, využije, rozvede sa. Nebudem robiť. Viete, čo myslím? Pokazí sa, nebudem opravovať. A takto to funguje. Len teda ho nezavrú, lebo je to v pohode. Takže to sú také náročné veci. No a ešte k tomu by som sa možno že vrátil, čo sme sa rozprávali, že ozaj sa ten človek zmenil. Ozaj poznal Krista. Máme jedného človeka, ktorý je členom a spravil dvojnásobnú vraždu. Zobrali ho do Ilavy, do väzby znova, taká malá cela, bol tam sám. A ten chlap dostal za rok, po roku väzby dostal 23 rokov. Nechcem rečiť, či to bolo dosť alebo málo. A teraz si predstavte, že vtedy, v tej dobe, ho nechali na tej celej ďalších 11 rokov samého. Pre vás to možno, že nič neznamená. Ja keď to hovorím odsudeným, tak oni chápu presne, čo to je. Keď 11 rokov by bol sám v tej malej miestnosti. To si nedokážem predstaviť. Ten chlap mal len dve možnosti. Buď sa obesie, alebo sa zblázni. Len dve možnosti. Ja sa spýtam, boli ste niekto v Ilave, v kostole? Keď idete do farského kostola, tak keď vystúpi z auta, tak máte asi takýto chodník, máte toto, 50 metrov a po bokoch sú 10-metrové múry a na vrchu je všade ostnatý drôt. 50 metrov do kostola. Ten kostol je v srdci väznice. A on pochopil vtedy jednu vec. Tie isté mreže, tie isté steny, tam boli vtedy, keď tam bola rehoľa. Bola tam rehoľa. To nebola predtým väznica, to bola rehoľa. A tam sa postili pondelok, stredu a piatok, zjedli trošku chleba a trošku vodu. A ja tu mám koľko? A on samozrejme lutoval všetko a zohnal si kartuziánsky rád, o 4 ráno sa budil, čítal sa to písmo, modlil sa, postil sa. Takto, že 11 rokov ako mních zavretý tam. Po 12 rokoch ho pustili von, išiel robiť brigadíra na oddiel. A keď mal 18 rokov, vám to musím vysvetliť, to nemusím vysvetľovať, ale vám to vysvetlím, že mohol požiadať o PPčko. 5 rokov, že by mu zobrali. Ale štandardné to neexistuje, že by vás pustili na PPčko. PPčko znamená to, že vy si neoceníte celé tie roky, ale že vás ešte o 5 rokov pustá skoršie, aby ste šli do civilu. A tí odsúdení sa ho napokyn pýtali, že ty si môžeš podať PPčko. Viete, tak zo srandy, vieš. A on povedal, ja som sa nespiel. Lebo ja som povedal Bohu, že keď ma pustí domov, tak ja budem slúžiť tým najbiednejším. Tento chlap si to podal, došiel na súd, sudca ho prepustil, prokurátor sa neodvolal, dostal 5-ročnú podmienku na 5 rokov. To sa v slovenskej justice nestalo, to vám garantujem.
Hneď museli pustiť, išiel do Nitry a spravil si ošetrovateľský kurz a potom došlo sem do Bratislavy a išiel do takého charitatívneho domu, kde prichádzalo každý deň ako okolo 120 bezdomovcov, sa tam zadarmo osprchovali a vtedy splatili nejakých 30-40 centov. A ten chlap tam začal robiť kuchára, začali variť, tak mali obedy zadarmo. A ja som mu zavolal, že počúvam, môžem prísť stráviť s tebou jeden celý deň? Môžem? A on, prídi, Michal. Tak sme mali svätú ráno, svätú omšu o 7. A potom došla taká veľká dodávka. Ja som tam nastúpil a išli sme do auta a išli sme na sídlisko. Viete, kam sme išli, na aké sídlisko? Presne tak. Do Pentagonu. A ja som tam takto vystúpil. Kúkam na to. Viete čo, myslím, pol hodinu si tráfali žilu. Jedni, viete čo? Ďalší vyzlečení do 300, lebo si to nemal dedať. Proste strašné. Proste tí prostitútky a to všetko, čo tam bolo. A som len takto pozrel. Čo? Za 5 minút, jak som tam takto stál, tak mi 20 cm od hlavy letela striekačka s ihlou. 20 cm od hlavy. A mi hovorí, vieš, čo by sa stalo, Michal, keby to trafí? Tu má každý HIV a hepatitu C. A hovorím, Bože, čo tu tento chlap robí? A ten chlap tam chodil každý deň. A keď mali hnilé nohy, tí narkomani, tak on prišiel a im to vytlačal. Keď volado mal zahnisanú kanilu, viete, čo myslím, že utekol z nemocnice a mu to hnisalo, tak on mu to tam vyberal. A keď tam volado zomrel na tých schodoch a všetci ho prekračovali, tak on mu vystrojil pohreb. Potom sme sa vrátili naspäť, on sa prezliekol, naváril, my sa rozprávali s tými ľuďmi bez domova. A pýtam sa ho, počúvam, bráček, a čo robíš o 3. hodine? Víš, Michal, keď je 3 hodiny, zoberiem si ruksak a chodím po takých uliciach Bratislavy, kde často ľudia nechodia. Minule som medzi odpadkami našiel jednu dievčinu, bola v 7. mesiaci tehotenstva. Ale nepýtal som sa ho, prečo muž pije. Nepýtal som sa ho, prečo pije. Ja som mu zobral, vybavil som, aby v tichosti porodila, aby sa najedla, aby bola aj mala bezpečie. A hovorím, a čo robíš potom? A hovorí, poď. Tak tam dole, ako bolo, tak je ďalej. Tak my išli na druhé poschodie. Som otvoril takto tie dvere. Tam bola taká celá úzká chodba. A tam bol človek bez nohy, chromy, slepý a posledného štádiu rakoviny. Tento chlap chodí po tých ulicách. Keď tam vláda umiera medzi tými smetiakmi, tak ho zobere, umie, ošetri, zavolá mu kňaza. A keď umiera, tak si pri posteli a drží ho za ruku. Našiel takýto človek Ježiša. Spoznal ho. Takže toto sú ľudia, s ktorými sa stretávam, mám toho asi viacej už, ale možno, že by som, nie že skončil, ale možno, že by som vám dal ešte možno, že priestor na nejaké otázky, keď sa chcete niečo spýtať, že vás niečo zaujímavé, lebo ja mám toho tak viacej. Ja som sa vás pýtal, ako vidíte duchovné duše, to znamená do väčšného života. Ešte raz, prepáč, ešte raz, no. Ako vidíte cestu do väčšného života? Ja? Alebo s nimi? Ako my. Do väčšného života. Dobre, tak to super. Že ako vidím tú cestu do toho väčšného života, aby som to tak povedal. Tak ja vám poviem, že keď som s tými chlapmi, tak im poviem jednu vec. Ja keď posielam také tie obálky, tak prvá vec, ktorú tam posielam, je biblický kvíz. Ja chcem, aby začal čítať Božie slovo. Lebo tam je pravda. A keď som naposledy v Opave, tak tam nikto nikdy nebol. Neboli sme tam. Tam nemajú ani kaplánov. Raz za mesiac sa príde kaplán. Však je to úplne ináč. A pamätám si, že ona mi napísala, som tam došla, tam boli 3-4 ženy. Ja som nevedela, čo im pán pedagóg posielate.
Tak ja som si požičala v knižnici Bibliu a začala som si to čítať. Ja som tomu nechápala, ale som sa modlila a začalo mi to dávať zmysel. A presne toto je, že aby začali to Božie čítať. A keď to začnú čítať, tak asi budú byť pokáni, tak budú spasení. Takže toto je možno aj otázka na tú tvoju, že keď sa človek skloní pred Kristom a dá ho na prvé miesto, tak bude spasený. A pôjde do tej večnosti, pôjde do neba. A hlavne, ja im hovorím, aby ste čítali Božie slovo, lebo ľudia vonku majú karikatúru Ježiša. Karikatúru. Oni vedia, akože, čo Ježiš v úvodzovkách písal, alebo čo robil. Ale oni vôbec nepoznajú, čo robil. Lebo nečítali Božie slovo. Viete, ja sa teraz opýtam, dobre, tu sme. Kto z vás má prečítané celé Božie slovo? Nech zdvihne ruku. 2, 3, 4. Mám syna, ktorý mal 11 rokov a prečítal celé Sväté písmo. Celé. Začneme, preto vám to hovorím, lebo od 7, keď sa naučí čítať, tak mu pošlem komiksové. V 8 mu dám to hrubšie komiksové. V 9 mu dám Nový zákon, samozrejme motivujem. Viete, ja nebránim tomu. Viete, oni si potrebujú riešiť mobily, viete, počítače. Ja v toto ako nebránim, ale ja ich musím motivovať. Nie je to len tak. Takže už máme tu aj stroboskop. A tak potom sa to takto dá a keď človek tam motivuje, tak číta Božie slovo. A ja vám hovorím, že možno, že všetci tomu nerozumieme tým veciam, čo sú tam napísané. Ale verte mi, že čím viac budeme s ním kráčať, keď budeme každý priestor, keď dodáme na prvé miesto, tí chlapi, čo si myslíte, čo spravili? Prečo sa oni zmenili? No lebo z toho 25. miesta zobral Ježiša a dal ho na prvé miesto. A vtedy sa všetko usporiada správne. Všetko sa usporiada správne. Áno. Aha, tak to sme hovorili, ty si nebol. Je to 2%, to 2% teraz. Je to 15 ľudí, 16 a malo by ich sedieť 500, lebo je 730 vonku. A kebyže ich je 73, tak je to 10%. Kebyže o všetkých neviem, samozrejme. Ale väčšinou všetkých viem, lebo mi to povedalo. V každej base mám akých 30, 40, 50 ľudí. Ale hovorím, že kebyže neviem, že ich viac než 15 a ich 73, tak je to 10%. A viem, že napríklad Čenakol a podobne majú do 20% úspešnosť. Viete, čo myslím? Oproti štandardu. To znamená, že veľké záložia a podobné týchto drogových veci, áno, funguje to, ale funguje to tak, že 80% sa vráca, alebo 85% a 15% vydrží. A v Čenakole je to úplne naopak. Poznáte Čenakolo? Takže my sme podobný systém. Ja som vlastne bral tieto veci z Čenakola, lebo oni vlastne všetci chodia z tej Božej prozreteľnosti. Viete, čo je Božia prozreteľnosť? To znamená, že oni si nekupujú ani toaletný papier, kým mu to nedonese. Ja si pamätám, že som tam bol v Čenakole a hovorím, Michal, povedz mi čo také konkrétne. A on hovorí, vieš Michal, že my sme 2 týždne nemali toaletný papier. A my sme vedeli, prečo to nemáme. Toto je Božia prozreteľnosť. Od nich som sa vlastne učil títo veci, ako kráčať s Bohom, ako mu dôverovať. A keby vás to tak možno zaujíma, alebo väčšinu ľudí to zaujíma, napríklad, jak sme my, viete, lebo každý deň sa cestuje a máme tie výdavky, všetky tieto veci. Teraz som mu napríklad v Čechách povedal, Michal, steme, že spravíme voľakú takú zbierku, keď chceš predísť mas. Reku, vieš čo? Reku, kúpte zánu známku. Jednu známku pošlem odsúdenému. Viete, čo myslím v Čechách? Tá známka je 44 KČ Ečková, aby napísali na Slovensku. A máme ich tam 200. Iba 200. 500 na Slovensku. 200. Keď každému chcete kúpiť len jednu známku, aby mohol napísať, tak potrebujete 8800 korún. Čo je nejakých 350 eur. Len jednu známku, keď im chce poslať. A keď im chcete poslať list, tak potrebujete ďalších 250. To znamená, tak jedna dávka stojí 500-600 eur. To len tak, akože, aby ste to dokázali si predstaviť, a to nehovorím o 750. Tak to len objasňujem. A chcem vám povedať len tú vec, že my nemáme nikde číslo účtu. Nám nedokážeš prispäť. Nemáme nikde. Ja som povedal Bohu, že ja to spravím pre teba a budem vkráčať s tebou.
Všetky organizácie kresťanské, čo robia, riešia 2%. A je to určite dobré. Alebo si robia projekty, alebo si robia veci. Nás nebude viesť žiadny projekt. Ja potrebujem, aby viedol Duch Svätý. To je celé. A žijeme len z Božej prosveteľnosti. A poviem vám, že potrebujeme o 1000 razy viac ako hoci ktoré iné spoločenstvo. A Boh sa vždycky stará. Stará sa 9 rokov. Teraz to bude v 14.5. v máji, to bude 9 rokov. A neexistuje, aby nám Boh nedal. Čo si Boh objednal, to si aj zaplatí. Zapamätajte si to. Lebo ktoré veci sú fejkové. Verte mi. Hráme sa, že sme s ním a popri tom riešime úplne iné veci. Ja nebudem z nich zahrať financie. Boh nepostal do veci na to, aby som ja chodil a zbíral peniaze. Určite to je dôležité. A chcem povedať, že čím viac ste s týmto svetom, čím viac si tu veci riešite, tak tým menší dosah máte. Lebo aj ten odsudený, aj ten človek venku sa pozerá, pozri sa, zas mu ide o peniaze. Viete, čo myslím? Mňa by odsudení zežrali, kebyže veda, že ja mám volať číslo už, že si na nich robím biznis. Aj keby si nerobím, samozrejme. Musíme odstrániť každú vec, každú prekážku, ktorú by si diabol mohol použiť proti nám. Takže toto som ona, že len tak povedal. No a to som ani nemusel, ale aby ste vedeli, lebo toto je pre veľa ľudí svedectvo. Lebo tomu nerozumia. Preto hovorím, že áno, treba chodiť do práce. Jasné. Treba ísť. Pavol to robil. A ja chodím do práce. Učím náboženstvo teraz na 8-ročnom gymnáziu. To je jasné. Ale ráno stánem, idem s Bohom, idem učiť a potom do 11. do 12. kráčam s Kristom, slúžim mu. To je celé o tom. Viete, mladok tých svätých, Michal, počúvaj, ty sa tam bičúvali. Hovorím, no, ty sa nemusíš bičúvať. Skús sa ráno zebudiť do 5. A povedať Somárikovi, viete, lebo ja musím rozkazovať Somárikovi. Lebo jemu sa o 5 ráno nechce stávať. Ja mu hovorím, stávať budeš vtedy, kedy ty ja poviem, že bude stávať. A keď mi povíš, že teraz potrebuje si dať voľaké miesto, tak mu poviem, žrať budeš až vtedy, kedy ja ty poviem, že budeš žrať. Ono je to pre vás také tvrdé, ale tak hovorím s tými odsudenými. Ale toto je realita. My si musíme podmanovať toto telo. A som teraz napríklad v Exoduse, tak ešte chodím aj cvičiť do posilovne. Lebo prosto to robil, ale teraz to robím akože na silu, ale musím toho cvičiť, toho somárika. No. Dobre, chcete ešte čo sa opýtať? Ja by som povedal, že opýtam sa, áno. aká je cesta do skutočného života. Treba poznať slovo Pánovo, skutočný správny výklad, a potom podľa neho žiť každým životom. Teraz sme to hovorili som o tom Matúšovi 25 a o tých všetkých veciach. Presne my vieme, jak sa tam ide, čo sa tam ide a čo máme robiť. My máme nasledovať Ježiša Krista. To znamená, že follow me, jeho máme nasledovať. To znamená, čo robil on, to mám robiť aj ja. A on nám presne povedal, čo máme robiť, ako to máme robiť a do čoho investovať. To znamená, že ja keď sa s ním napríklad rozprávam, tak im poviem pekne. Počúvajte, keď donesieš za pohár studenej vody, neprídeš o svoju odmenu svojmu učeníkovi. To znamená, že dali mi tu pohár vody, verím tomu, že skráčam s Kristom, nedojdeš o svoju odmenu. On nám presne ukazuje, do čoho máme investovať a čo máme robiť, aby sme išli po jeho ceste. Lebo vieme, že široká cesta a priestranná brána vedie do zatratenia. Ale úzka cesta a tesná brána vedie do života. A málo je tých, ktorí cesto prajú. Viete, ja sa pýtam otcovi, jak by si otvoril tie dvere, aby boli úzke? Tie dvere. Hovorí, no také, že by som ledva cez nich prešiel. Tak taká vedie do života. Že ledva cez ňu prejdeme. To je presne ono. Ľudský druh má slobodnú vôľu, to dostal ako darom, to je dom zakotvené, a on si slobodne vyberá svoje cesty. Buď tie, ktoré vedú do toho väčšieho zaplatenia, alebo ktoré vedú do toho svetého života. No áno, nikto do zatratenia so zaviazanými očami nepríde. Tak to proste funguje. My sa rozhodujeme každý jeden deň. Ja sa každé ráno zobudzam a rozhodujem sa, jak to je aj v Deuteronomiu 30 napríklad. Ježiš hovorí, dávam pre teba život alebo smrť. Požehnanie alebo kliatbu. Prosím ťa, vyber si život. Ona chce dať život.
Ona chce požehnávať. Ale my si niekedy volíme smrť. Tak to proste je. Každý deň vieme, čo máme robiť. Ja keď som s tými ľuďmi a Vlado mi povie, jaká to je cesta, viete? Ja sa pýtam, počuj ma, ty si myslíš, že tí, ktorí nechodia do chrámu, alebo tí ateisti, nevedia, čo má kresťan robiť? To vedia presne, čo máte robiť. Presne vedia. A keď to nerobíš, tak to jasné a poriadne vytmavia, že to, oni to vedia. Viete prečo? Lebo v Ezechielu je napísané, že my to máme vpísané vo svojich srdciach. Všetci. My vieme, čo máme robiť. Veď máme to v tých srdciach. Proste máme to písané a my vieme sa rozhodovať. A my sa musíme rozhodovať. Bez toho to nepôjde. Ty sa ráno môžeš rozhodnúť. Chcem slúžiť. Veľa ľudí za mnou došlo, aj teraz bolo. Pomodli sa za mňa, Michal. Jak má slúžiť? Kde má slúžiť? Kde máme slúžiť? Viete, čo myslím? Aj vás, možno, že aj vy, ktorí hľadáte, tak máte tento vec, že kde má Boh ozaj volá. Tak to funguje. Treba len vykročiť. Správ len taký krok. A Pán ti dovol mu, a on tam bude upravovať. Lenže voľakedy tak my hovoríme, že my sme není použiteľní. Viete, ráno staneme, práca, rýchlo deti a všetky to veci a už je večer. Kde si dal priestor Bohu, aby ťa viedol? Kde si dala priestor do Bohu, aby ťa viedol? To je celé o tom. My nedávame priestor Bohu. My tak zapraceme ten deň, že my nedokážeme dať priestor Bohu. A toto je celá tá vec. Preto sa máme dobre, 8 hodín rob, ale potom to ostatné, ten voľný čas určuje, kde ideš. Povedzte mi, čo robíte vo voľnom čase. A môžeme sa rozprávať, čo koho človek kam ide. Komu slúžiš? Celé. Tam nepotrebujeme veľa vecí. Musí byť taký kritický. Ja s tými odsúdenými nepotrebujú vedieť, keď tu idete niekde a oni ma tak filozoficky aj teologicky začnú hovoriť. Viete, čo musí obchádzať to. Oni potrebujú, Michal, my to potrebujeme počuť napriamo. Oni to potrebujú jasne počuť. Čo mám robiť? Buď áno, alebo nie. A oni sú schopní to spraviť. Poďme do toho, poďme bojovať. Nie je takéto vlážnosť. Oni potrebujú jasne to počuť. A vtedy, keď to človek jasne počuje, tak sa môže vedieť, čo je zlé a čo je dobré. Teraz je taká hmla. Teraz človek ani nevie, čo je rozeznať, čo je dobré. Jeden hovorí tak, druhý je tak veľmi náročná aj doba. Ale za to je veľmi krásna doba. Veľmi krásna doba. Dobre. Ja by som to teda ukončil. Keď môžem, už sme asi aj dosť, koľko je asi hodín? Ja som vám ešte chcela poďakovať, lebo pre mňa je to veľmi silné svedectvo. Lebo mne teraz prechádza vlastne návrh diplomovej práce o pastorálnej práci s väzňami. A mama, keď sa to dozvedela, tak mi dosť vynadala. Lebo ona je ateistka, ktorá pracuje v zdravotníctve a bola taká, že to sú nezmeniteľní ľudia, mentálne sú v norme, oni všetci recidivujú, to tam bude strácať čas, čo nejdeš robiť charitu, niečo zmysluplné. Ale tu to jednoducho počujem, že je to vďaka Bohu možné. Čiže to pre mňa na obrovské povzbudenie, tak vám ďakujem za to svedectvo. Áno, je to také zaujímavé, že verte mi, že veľa aj duchovných ľudí, čo kráčajú s Kristom, neveria tomu, že sa môžu oni obrátiť. Rezignujú, lebo vidia veľký odpad. Ale ja im vždy žehnám a ja verím tomu, že to tak je. Lebo tá minca má dve strany. Z tejto strany sa pozerá 98% ľudí. 98%. Pozeral som sa aj ja na tých odsudených. Ale Boh sa pozerá z tejto strany. A vidí toho odsudeného a vidí vás úplne inak, ako vás vidí okolie. On dáva vždycky šancu. Vždy dáva šancu. Lebo on nás miluje, poznáme to. Boh tak miloval svet a všetky tie veci. To všetko vieme. On nás vidí úplne ináč a dáva nám šancu. A dáva šancu aj tomu vrahovi. A už je to na tom vrahovi, či to spraví, či to príjme, alebo nie. Mám ďalšie svedectva o tom, jak sa to dá všetko spraviť, ale možno na budúce. Teším sa, vždycky to tak, ja hovorím. Pre každého je krásne, aj keď bude veľká kapela, že mu tlieskajú. Viete, čo myslím? To je tak super. A ja vždycky musím spraviť len tú vec a otočiť na Krista. Toto patrí tebe. Toto vždycky musím odozdať. Nemôžem si z toho nechať nič.
Bo všetká slava je jeho. A keď nebudem to s ním robiť, tak je toto moje úsilie márne. A o jednu vec sa každý deň prosím, keď klačím, Bože, aby som to všetko robil z lásku. Jak to budete robiť z lásku, tak to má význam. Požehnanie ťa zaprajem.